Zdravím všetkým, moje meno je Rampa, ja vás vítam pri ďalšom videu, dnes si zahrajem Fortnite a som tu spoločne s Marekom. More, čo robíš, debilín, to je moje video, ty seš úplne zlej, nech si s tebou točiť, ty seš úplne zlej. Čo, ale nie, to je moje video. Moje video. Dobre. No, takže čaute, zdravím vás pri ďalšom videu, tentokrát si zahráme Fortnite spoločne z Lampáš TV. Rampáč TV. No, Rampáč TV, to signálom, to určite je signálom. Dal som si Fortnite na najmenšie toto detaily, takže by to malo byť super mega cool. Pozrite, ako mi to ide plynule, pozerajte, ani sa to vôbec neseká. Ty more. Čo dal, nejakú rozpičku normálne. Vieš, čo mám ja za tanček? Aha, takýto. To mám aj ja. Never gonna give you up. Dobre, mám pumpu, múry. Je to možné? Žralok! Napadol ma divoký vlček. Tak ho on dravočík. Počkaj, idem ti pomôcť, inak z neho máš dosť dobrý ľud. A on potom vie aj prerazniť steny. A vie na teba aj odhneť, aby si počítal. Hej. Áno, však on mi vyskočí asi... Dobre, tak ty cool shot gen. On sa tam asi trošku zasekol. Dead ja im stak. Ale tam, kamo, že ja ti pomôžem. Ne. Takže ťa zbijem. Tak prejdi si pekne. Neutíkaj mi, ty sa. Kde je? Ja ho chytím. Lovíme divokého leva. Nie, pomoc. On ma kúše, pomoc, ja mám. Kamu, strašne malo HP, ja ťa zabijem. Pocenť. More, divoký leve, co? Oh, moje. Moje. Kde do les? Wow, kde do les. To je asi najcringe, myslím, reklama. Prečo? Ja mám lepšiu vec. Aha, ja mám lepšiu vec. A tuto typek letí. Ja som dostal niečo zlaté. Tipci. Okay. Tak poď za mnou naspäť. Ľudia nehodujú náhodou. A som dostal úplne fakt... A nestal by som si... Dal som mu 8 HP dole. Videl si to? Čo? To je zázrak. Palia po mne. Hej, a ja som dostal zlatú vec potom. Ja som dostal zlatú tú charge shotgun. To je nejaká krabica. Jaká krabica? Ty. Pozor, typek. Vidím. Prečo si dávam bandáž? Zabíjam ich. Dobre, už som ich zabil všetkých. Chyť ma, Horste. Lásko ma. Jacku. Ale... Ty sa revivujem vo vode. Kamoško, ja keby som... Môžem si zobrať tú modrú snajperku? Ďakujem. Ja som na jeden hit. Kde? Wow, tu je! Tu je! Prosím ťa, daj mi ten hit, ktorý tam je. Ale ja si viem preto. Mne sa vyplo nahrávanie! A kedy sa ti vyplo, prečo? Teraz, lebo mám malú miesta na disku. Idem ti pomôcť. Tu som pomôcť, bo nie, typek, ja mám jedno HP, ja tu umrem. Idem. Pomoc! Prečo? Pomoc! Díky! Ja som ho zač... Máš zač... Ja som ho dal potom na jednu rnu, lebo táto... Uberá z toho hapiči. Počkaj, musím si toto nejaké vymazať veci. Jedna sekunda záberu. Počkaj, vidím niekoho. Ne. Označ ho. Však ho označ. To sa jak robí? Ne, ja to robím takto. Hej tam!
Počkaj. Alebo hen tam. Neviem o počas chôdze robiť. Hen tam vrtulník! Kde? Vidím. Tam ďalej. Tam ďalej ešte úplne. Tam idú tam. Dvaja. Tam ďalej. Tam ďaleko. Tam hore. Vidím, ale to je v prdeli. To je už ďaleko, to je v ricici. Tak poď, musíme sa hýbať, lebo... Jak je na tom zóna? Zóna my sme v pôvode. Na mieste, poď, musíme ísť niekam. Kam? Niekam musíme ísť, lebo musíme sa hýbať, vieš? Ako chceš, môžem skrát, strieľuj po nás, poď rýchlo a skáč. Bežím. Skáč, pritom skáč. Lebo tým síce pútaš pozornosť, ale ty máš menšiu šancu, že ťa trafujú so snajperkou. Na kdo po nás strieľal? Poď sem a poď sem hore na tú čestka. Toto zničíme a tá si dáme dole launchpad. A môžem hoci, alebo ne, až potom si ho tam dáme. Nie, to není nič. Ja som videl helikoptéru, také uši veľké malá. Helikoptéru. Uši veľké. Také čepele veľké malá. Nie, tam nechoď, poď sem, počkaj. Dobre. Poď sem, ja tam dám stenu. Poď sem ku mne, ty mi dávať stenu. Dobre. Sedím. Ďakujem, že si ma pochutil. Nemá za to. Pozorinu! Launchpad! Podskoč! Skáč! Sem! Za mnou, poď sem! To si mohol skôr povedať! Ja som na strome! Ja sa zase taknu! Jedno, poď sem! Hej, a to je potom udica, keby si mi chcel tú rybu ešte chytiť. Dobre. A máš tu. Takže čau, moje meno. Dobre, kde budem. Potom máš tu miničko jedno. A to čo je? A, idem! To máš šilu. To má zase bonusové HPčka. Kde to je? Nestrieľaj! To... Nestrieľaj! Ja viem, pán učiteľ, ale... Ja som nervóz. Nestrieľaj zbytočne, lebo upútaš pozornosť. Dobre. Však... A môže mi hovoriť lampa. Hej, ak chceš, tak si môžem dať ďalšiu hru skin učiteľa. Mám taký. To je free PS-kový skin. Robot skin. Tam po, alebo od hente, ak niekto není. Pozerám. Slepe... Vrtulník. Má veľké čepele. A poďme sem dole a poďme si natiežiť nejaký materiál. Dobre. Ja ťažím, že... Aha, pardon. A vylúčil si ten... Neštrieľaj! A vylúčil si tento dom. Ja mám big shield, motherfucker! Poriadne to pí? Wow! Čo? Ty mal... Handingu si neber, keď... Potom tu je jablko, ja ho môžem zobrať tu jablko. WTF? Lol. Som ani... Hej, potom... Čo som chcel? Tipek! A neviem už, o čo som... Tipek! Á! Rí! Tipek! Kde? Rí! Ozaj, dvaja. Potom, na čo ti je huntinga, keď máš... O, jak to volá? Počkaj, nechaj ma snipe, alebo... Môžeš sa prejeti. Ale hej, ale sem tam sa skrič, lebo on potom... Čak vieš, ne? Mhm. Čo? Pozývaj, vnímaj, poď sem! Revive you, my friend! Počkaj! Dobre. Dáš ho! Tak ale to nebolo prebité, to čo? Dobre, takže ďakujem Rampageovi, že tu dneska so mnou bol. Jeho kanál nájdete v popise videa. Takže pre chvíľku to bude všetko, my sa s vami lúčime a... A volám sa Rampage SVK. Dobre, čaute! Čau.
Ďakujem.